Milí bratia, milé sestry, aj dnes sa zamyslíme nad Božím slovom. Napísal ho apoštol Pavel v prvom liste Korinským v 16. kapitole takto. Či kalich dobrorečenia, ktorému dobrorečíme, nie je spoločenstvom krvi Kristovej? A chlieb, ktorý lámeme, či nie je spoločenstvom tela Kristovho? Amen. Toľko je slov písma. Milí priatelia, bratia a sestry, ohromný objav, veľká vec sa stala v našom cirkevnom zbore tu na Vkukovej. Tento kalich, ktorý je vedľa mňa, je starým gotickým kalichom, ktorý má niečo vyše okolo 500 rokov. Také niečo sa na východe Slovenska nenašlo asi 50 rokov. A je pokladaný mnohými odborníkmi, historikmi za objav roka. Je to starý gotický kalich, ktorý prežil prenasledovanie evanjelikov, bol zrejme ukrývaný a zrejme moji predchodcovia, farári v tomto cirkevnom zbore v časoch, kedy bolo prenasledovanie, ho ukrývali, ale ukrývali ho aj vtedy, kedy takéto vzácne predmety boli odoberané z far. Dokonca ho ani nevidovali v zozname bohoslužobných predmetov. Tak veľmi sa o neho bali, tak ho chránili. 550 rokov. Neviem si predstaviť, koľko ľudí z neho prijímalo, koľko kňazov ho držalo, koľko bohoslužieb v úzovkách tento kalich navštívil. Je to skutočný pamätník. Máme v našom cirkevnom zbore viacero bohoslužobných nádob, ale tu na altár som položil dve z nich, ktoré vám chcem predstaviť a ktoré ma fascinujú. Je to symbolika, ktorá sa v nich ukrýva. To je to, nad čím sa nadchýňam. Mám tu aj takúto maličkú pixelu, ktorá sa využíva na prenos oplátok. Dodnes ju nosím do nemocníc chorým či k umierajúcim alebo do domácnosti. Tak ako ten kalich, tak aj táto pixela obe pripomínajú kvet. Kalich má nohu, pripomína lupenie kvetu. Dokonca aj na prstenci sú zdôraznené také lupenie toho kvetu. Aj tá pixela pripomína kvet. Čo vlastne tí starí zhotovitelia týchto predmetov chceli tými kvetmi povedať? Viete, bratia a sestry, stred toho kvetu drží tie lupenie pohromade. Ak by nebolo stredu toho kvetu, tak ten kvet by sa rozpadol. A to je symbol spoločenstva. Tým stredom kvetu je Pán Ježiš Kristus. Lupenie predstavujú spoločenstvo veriacich. Ak nám bude chýbať stred, ak bude našej viere chýbať centrum, teda Pán Ježiš Kristus, aj naše spoločenstva sa rozpadnú. Kristus nás spája do jedna. Myšlienka je o to krajšia, keď ju vidíme na bohoslužobných nádobách určených k Večeri Pánovej. Pri Večeri Pánovej sme zjednotení, spolu kľakáme, spolu prijímame, spolu sa zhromažďujeme pri stole Pánovom, sme tam jedno spoločenstvo. A v centre našej pozornosti je Pán Ježiš Kristus. Ak by to tak nebolo, tak by nebolo ani cirkvi, rozpadla by sa. To je prvá dôležitá myšlienka. Mať za hlavu cirkvi, mať v centre pozornosti aj nášho vlastného života Krista. A potom nás Kristus môže spájať. Možno aj keď počúvame tieto zamyslenia, tak sa pýtajme, čo sme sa dnes dozvedeli o Kristovi. Ak čítame Bibliu, tak sa jej kláďme otázku, čo nám dnes hovorí Kristus. Aj náš život sa tak stane ako ten kvet, kristocentrický. A podobný tomu lupeniu, ktorý sa napája na Krista. A následne sa napája aj na spoločenstvo bratov a sestier. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Drahý Pane a Bože náš,
Ďakujeme ti, že nemusíme byť ako také osamotené kvety na lúke, ale že máme lúpenie v podobe našich bratov a sestier, že máme spoločenstva, že máme naše cirkevné zbory. Ďakujeme ti, že Kristus je ten, ktorý nás spája, že nie sme nejakou voľnočasovou skupinou, ale že sme cirkvou, sme spoločenstvom založeným na Pánovi Ježišovi Kristovi. Daj, aby aj naše osobné životy, nielen životy našich spoločenstiev, ale aj naše osobné životy viery, boli napojené na Pána Ježiša Krista. Aby keď hľadáme čosi duchovné, keď otvárame Bibliu, keď načúvame kázňam Božiemu slovu, aby sme si kladli otázku, čo ma dnes učí Kristus, alebo čo som sa dnes naučil o Kristovi. Ďakujeme ti, Pane a Bože náš, že ty túžiš po jednote, ty túžiš, aby aj my sme sa nerozdeľovali v našich spoločenstvách, ale aby sme taktiež túto jednotu, túto tvoju túžbu po jednote napodobňovali a aj sami túžili sa udobriť s bratmi a sestrami, možno s ktorými sa hneváme. Daj nám, Pane a Bože náš, dostatok vôle k takémuto odpusteniu. Ty buď a zostávaj s nami. Amen.